Myslím, že Taylor si zobral zo pár týchto práškov na spanie. Neviem presne koľko a ako k ním prišiel. Tyler, pozri sa na mňa. Tylerovi zlyhala pečeň kvôli acetaminofénu. Potrebuje transplantát, inak zomrie. Ak povieme transplantačnému výboru o jeho pokuse o samovraždu, tak Tylera vylúčia. Doktori, dnes o 20:10 na Wow.